Ja to robím väčšinou takto, keď má niekto problém s ramenom. Sú dva spôsoby, ako to vyriešiť. Teda ako zdiagnostikovať problém a potom sa ho pokúsiť vyriešiť. Prvý je nájsť si nejaký pohyb, kde ťa to bolí. Napríklad, neviem, bolí ťa, keď dávaš ruku hore, cítiš bolesť v ramene. Okay? Alebo neviem, keď zatlačíš ruku do zeme. Nájdi nejaký spôsob, kde si vieš nejak overiť alebo nejak očíslovať bolesť od 1 po 10. Napríklad, keď dvihnem ruku hore, bolí ma to 3 z 10. Dáš si teraz jednotlivé MFR-ka, dáš si MFR-ko na latissimus dorsi, dáš si MFR-ko na pectoralis major a minor a dáš si MFR-ko na biceps a na trapez. A po každom jednom MFR-ku rečekneš pohyb, ktorý ťa bolel, či ťa bolí stále alebo nie. Ale keď máš napríklad bolesť v ramene, ktorá sa neprejavuje pri nejakom pohybe, ale nejak špecificky pri nejakom cviku, tak môžeš to robiť tak, že dáš si 3 testy. A to je externá rotácia ramena, interná rotácia ramena a flexia. A pozrieš si, že v ktorom z týchto pohybov si limitovaný. Napríklad máš dobrú externú rotáciu na pravej ruke, ale máš slabú na ľavej a ľavé rameno ťa zvykne boleť napríklad pri pekdeku. Tak to môže byť dôvod, prečo ťa bolí rameno. Namiesto toho, aby sme posilňovali externé interné rotátory, budeme sa snažiť uvoľniť svaly, ktoré môžu brániť v pohybe, v plnom rozsahu pohybu tvojho ramena. Takže teraz si ukážeme tieto testy a potom pod týmto videom budeš mať rôzne MFR-ka. Čiže keď ťa bolí rameno, tak prvé, čo by som išiel, je MFR-kovať latissimus dorsi, potom by som MFR-kol pectoralis, tak by som MFR-kol biceps a tak by som MFR-kol trapez. A po každom jednom MFR-ku rečekneš bolesť alebo rozsah pohybu, ak budeš robiť testy a zistíš, či sa to zlepšuje. Takže prvý test je externá rotácia ramena. Ľahneš si na zem, snažíš sa ľahnúť si tak, aby sa dotýkal hrudným košom zeme, aj ramenom a aj lakťom. To znamená, že chcem, aby si bol tu, čo najviac nalepený. Nechcem, aby tvoje spodné rebrá strčali niekde tu, lebo to znamená, že tvoj hrudný koš nie je úplne paralelne s podláhou. Čiže snažíme sa nalepiť hrudný koš o podlahu, snažíme sa mať lakťový klb v úrovni ramena a teraz čo testujeme, je to, že pôjdeš pomaličky dole s ramenom a snažíš sa dotknúť zeme, ale nejdeš za tú cenu, že odlepíš rameno alebo lakeť od zeme. Hej, my tu nechceme zisťovať, kto je aký mobilný, kto je aký, neviem, vystrečovaný, ale chceme zisťovať, že kde sme limitovaní. Čiže moja externá rotácia na ľavom ramene ide niekde potadiaľ a keby som chcel ísť už viacej dole, tak by som musel dvihnúť rameno. Ono síce asi až tu viem ísť ja, okay? Asi niekde tu. Čiže toto je moja externá rotácia a pozerám, že je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, asi 8 z 10. Dobre, na ľavej ruke. A teraz to isté na pravej ruke, idem pomaličky dole a je to približne asi tiež takých 8 z 10. To je moja externá rotácia. Nechcem získavať rozsah pohybu tým, že budem dvíhať hrudný koš, lebo dokázal by som sa dotknúť úplne dole a tým pádom by som dvihol hrudný koš a tým pádom už neexterne rotujem iba rameno, ale používam už k tomu aj chrbticu. Čiže chceme naozaj zistiť iba, čoho je schopné tvoje rameno. Takže testneš si ľavú stranu, nie spolu, testneš si jednu stranu pomaličky a testneš si druhú. Tu budeš napríklad aj sledovať, či ťa neboli. Či ťa neboli napríklad externá rotácia na ľavom ramene alebo na pravom ramene a to je tiež dobrý indikátor toho, že máme čo merať pred MFR-kom a po MFR-ku. Interná rotácia ramena vyzerá veľmi podobne. To znamená, že tiež si nalepíme hrudný kož o zem, dáme si lakeť do úrovni ramena a teraz sa snažíme ísť s ramenom dole. Okay, čiže čo najnižšie. Zase bez toho, aby som odlepil chrbticu, okay, alebo aby som odlepil rameno od zeme. Chcem mať celý čas rameno na zemi a sledujem, koľko sa vie rotovať smerom dnu. Neposúvam lakeť. Dobre, čiže chcem byť čo najmenej, sa hýbať všade inde, chcem sa hýbať iba v ramene. A čeknem ľavú stranu a čeknem pravú stranu. Čiže napríklad na ľavej strane to mám 1, 2, 3, 4, 5, neviem, možno 7 z 10, nevidím to úplne na kamere, ako to vyzerá. A pravá ruka mám možno rovnako. Je tam nejaký výrazný rozdiel, možno trošku menej mám na pravej strane. To je interná rotácia a potom môžeš ešte pozrieť flexiu ramena. Flexia ramena vyzerá takto, že dáš si ruku hore, nalepíš si zase hrudnú chrbticu o zem, nalepíš si lopatku o zem a teraz pomaličky pôjdeš dole, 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 dokiaľ vieš dať ruku bez toho, aby si ju externe vyrotoval
ale aby si ju mal stále v rovine tvojho ramenného klbu. Čiže tu je práva a tu je niekde ľava. Idem dole. Čiže musíš pozrieť, ono s tou flexiou ramena to je trošku ťažšie to plne zistiť, ale externá a interná rotácia ti povedia najviac, ale môžeš skúsiť aj túto flexiu ramena. Takže dáš si testy, zistíš, kde je nejaký rozdiel medzi pravou a ľavou stranou a tak dáš jednotlivo MFR na latissimus dorsi. Napríklad máš problém na pravom ramene, hej, napríklad máš slabú externú rotáciu. Dáš si MFR na latissimus dorsi 2-3 minútky a retestneš túto rotáciu na pravom ramene. A pozrieš, či sa to zlepšilo, alebo tam nie je nejaká zmena. Ak tam nie je nejaká zmena, môžeš ísť ďalej. To znamená, že dáš si MFR na hrudník, zase porobíš MFR a zase retestneš túto rotáciu, či sa zlepšila alebo zhoršila. Teda, či sa zlepšila, alebo tam nie je nejaká zmena. A takto si prejdeš všetky jednotlivé MFR, to znamená, že ešte biceps a ešte trapez. A keď po jednom z týchto MFR-iek uvidíš, že aha, výrazne sa mi zlepšila externá rotácia ramena, tak tam môže byť problém a to je MFR, ktoré by som robil pravidelne, aspoň taký týždeň, dva, a mal by si byť schopný potom, keď sa budeš hýbať s týmto uvoľneným ramenom, mal by si to schopný v teórii uložiť a zlepšiť pocit bolesti alebo limitácie v rozsahu pohybu. Tieto veci sú takisto super na zlepšenie rozsahu pohybu, aj keď ťa nič neboli, takže môžeš proste iba skúsiť si externú rotáciu, internú rotáciu, dať si nejaké MFR a pozrieť, o koľko sa to zlepšuje. Odporúčam robiť vždy MFR na obidve strany, to znamená, že aj na pravú, aj na ľavú niekedy ťa môže boleť pravé rameno aj z ľavého latissimu. Vždy by som to robil tak, že dám nejaký test a dám MFR na jednu stranu aj na druhú stranu a tak retestnem. Hej, takže to by bolo asi všetko v oblasti ramena. Veľmi často úzko späté s ramenami sú aj lakte, takže ak ťa bolia lakte alebo máš nejaký slabší rozsah pohybu, tak tiež sa to dá vyriešiť MFR-kom v oblasti ramena. To znamená, že latissimus, biceps, pectoralis a trapez. Všetky MFR-ka na všetky partie nájdeš pod týmto videom. Takže to je asi všetko. Tak skús a daj vedieť, či to pomohlo.